Tak čo, Štefán? Čo, už sa blížite? No dobre, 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 dobre. Výborné, no. My sme už nachystaní. Áno, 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 aj s welcome drinkama. Štefán, prosím ťa pekne, netelefonuj, keď šoféruješ oné helikoptéru. Biznis, no. Tak čo, chlapi, nachystaní? Jasné, Morcha. Bobor už stráži zvieratá v lese, baličky s občerstvením sú už nachystané a dievčence z salónu Padli anjeli budú čakať hosti na izbách o 8. Výborné, idem si po guľovnicu. No, počul si, Miky, neposer to. Si v prvej línii boja za predražený rozvoj vidieka z európskych peňazí, takže pozor. Ja? V peršej línii? No? Kde je Ferry? Ferry, keď som mu porozprával, že čo budete robiť, tak mu došlo tak zle, že mi povedal, že musí ísť vyložiť to, čo ho ťaží na duši. Tak nejak. Tak furt, že zosral, no. Orgino. Dobre, a co to vlastne budeme robiť? No nič, v časoch podľa týchto rozpisov budete vypúšťať zvieratá z klietok. Ty máš lamu, pštrosa, hyenu a leoparda. Leoparda? No, aha, aj tigra. Ha. Čekaj, a toto zvieratka nemajú nejakú chorobu za kernu, tetanus, alebo co? Bo moja šalená matka mi nedala zaočkovať, že vraj kvôli autizmu. No, jak sa tak na teba pozerám, neviem, či to pomohlo. Hm? Co? Aj nič. Ale to, sluchaj, nie je to barz nebezpečné, bo ja mám 9 deci. No tak dobre, nedám ti 50, ale 100 eur, kúpim nejaké lízatko. Hej, jak sladkú spomienku na ich mŕtvého otecka, hej? Tak nejak. Ne, tu ste. Chlapi, taký prúser máme. Aký? Ale taký, zmizli všetky zvieratá z cirkusu. No my musíme začať pátrať. Čo sa tu deje? Ale... Ideš je poľovac na exotiku. Čože? Takže zvieratá z cirkusu zmiznú a niekto si tu poriada exotickú poľovačku? Že exotickú polovačku? A ja? Však ja som tu 20 rokov nebol, však ja neviem, čo to je polovačka, nejaké eurofondy. Ja som tu len kvôli občerstveniu a kvôli tým večerným tigrým burgerom. No a kto to potom poriada? Na mne že nekúchaj, Marošku. Tak, chlapi, tak ideme na to. Rozstrieľame tie zvery na márne ovšie bobky. Aha. Čo aha? Zatýkam vás, pán Bojo. Aha.